decembri sme sa zapojili do akcie Koľko lásky sa zmestí do krabice od topánok a naše vlastne žiačky prišli s nápadom nepomáhať starým ľuďom alebo vlastne seniorom len v čase Vianoc, a aby sme niečo vymysleli aj vlastne cez rok. Do toho prišlo školenie Service Learning, angažovaná škola, takže išla som na 3-dňový kurz. Ja som 13 rokov pracovala v Škótsku ako školiteľka bezpečnosti práce a hygieny a tam vlastne to dobrovoľníctvo je na úplne ako inej úrovni ako na Slovensku. Takže táto myšlienka ma zaujala a chcela som to nejako priniesť na náš školský internát. Tak prekvapíme, že až toľko seniorov sa zapojilo a taktiež, že sa zapojilo až toľko žiakov. Nečakala som, že bude až toľko. Takže to bolo také milé prekvapenie. Tak v tomto projekte som sa naučila vychádzať s dôchodcami, tolerovať ich, počúvať ich, nejaké nové zaujímavé informácie, ktoré nám poskytli aj o bylinkách, keďže to bola téma nášho projektu. Tak vlastne sme prvo robili pozvánku a pozvali sme ich. Potom sme vlastne nakupovali veci, ktoré sme potrebovali ako čajníky, aj tácky na koláčiky a také. Sme to jeden večer na internáte všetko chystali. Som sa naučila aj komunikovať s dôchodcami. A ja som veľmi taký, že introvertný človek. Takže to bolo pre mňa celkom aj také, že challenge. Som rada, že som mohla byť súčasťou takéhoto projektu. A najviac sa mi páči, že mladí ľudia v dnešnej dobe si stále vedia nájsť témy aj so staršou generáciou. Naučila som sa možno aj počúvať, lebo počúvanie je veľmi dôležité. Myslím si, že staršia generácia stále má byť vypočutá a u mladých ľudí, kedy aj vedia oni nám niečo odovzdať, takže počúvať. Týmto projektom začala spolupráca medzi školským internátom a sociálnym odborom mesta Poprad, ako aj jednotlivými klubmi dôchodcov. Ide o vzájomnú spoluprácu medzi mladou a staršou generáciou založenou na princípoch porozumenia, tolerancie a vzájomného obohacovania sa. Máme naplánované ďalšie stretnutia. Obe strany sa na ne tešia, čo nás veľmi vlastne teší, máme z toho radosť.